No, takže teraz sme nainštalovali apku. Ty sa ma niečo pýtaš? Nie, ja ti hovorím, že to tá apka, cez ktorú nám všetkým budeš písať, tá teraz som ti ju nainštaloval. A ako skupinu? Nie, skupina už je vytvorená. A ako sme ju vytvorili? Babi, postupne, postupne, všetko postupne. Mikita ti to vysvetlí, on sa v tom vyzná. Dobre, ja ho počúvam, vieš, ja ho počúvam, ale on je zo mňa taký nervózny, že ja neviem, no. Ja som pokojný, no len treba ťapnúť na ikonu. Ťapnúť na ikonu? Ikonu máme v kostole. To mám ísť tam na ňu ťapať, alebo? Nie takú ikonu. A tu sa ti to zobrazuje jak červená bublinka. Jaj, tento červený obrážtek. Tak ale to si mal hneď povedať. Musíš so mnou hovoriť ako s človekom, hej? No tá, ťapni. Nie, jedným prstom. Jemnejšie. Tam možno máš masté prsty. Moje prsty sú vždy čisté, hej? Tak, počkaj. No. Aha, už to ide, nie? No, tak a teraz si otvoril aplikáciu. No, a teraz ťa môžem pridať do skupiny. Tak, dobre? Už by si to mala vidieť. Volá sa to hranica? No, niečo vidím. No. Tak, a týmto krížikom pošleš správu. Týmto, áno? No. Nie, teraz si vytvorila novú skupinu. Pane Bože, ja sa v tom nevyznám, v tomto. Babi, pokoj, treba len trošku času a všetko sa naučíš. Keď sa to naučil Miki, tak sa to naučí úplne každý. Čo ty myslíš? Nič, len sa ju snažím trošku povzbudiť. No. Počkaj, tak uťuknem sem. Tak. Už som poslala správu? Nie, teraz si zrobila selfiečko. Čo som zrobila? Lidka, připadá, nemůžeme si dát malou pauzu.